Relácia Rock On je tu opäť a opäť pri mne sedí aj môj skvelý kolega, spevák a spolumoderátor Pálko Drapák. Ahoj, Merka, Pali. ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, že pozdravujem aj všetkých divákov relácie Rock On. No prešiel týždeň, Palinko. Áno. Čo si robil? Tak ja som sa pripravoval na rôzne iné ďalšie aj tie moje vystúpenia, takisto jak aj ty sa pripravoval, lebo ja tam niekedy cez tento múr počujem, ako to tam nacvičuješ. My sme totiž to susedia a bývame v dvojdome, takže jedna stena je spoločná, tak občas sa tak šmírujeme. Áno. A veľmi som rád, že znovu tu môžeme sedieť a môžeme pre našich divákov pripravovať ďalšiu reláciu a pozvať ďalšieho hostia. A dnešným hosťom bude veľmi dobrý kamarát nás oboch. Bude to veľmi dobrý spevák, ktorý je známy na Slovensku a podľa mňa rovnako aj v Čechách. A je to víťaz druhej série Slovenskej Superstar v roku 2006. Ježiš, to boli časy. A to boli časy. Inak to je pesnička, ktorú nám zahrá v unpluggedovej verzii aj spolu s kapelou Peter Cmorík. Mali sme 16 rokov, zbavovali sme sa rodičovských okov, svet začal patriť nám. Nikto z nás v tom nebol sám. Sedávali sme na lavičke u vás, večery stále dlhšie zdržali nás, túlali sme sa ulicou, domov šli plný pocitov. Voňala jar, voňavky dievčat, ruka v ruke, každá niečia. To boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary pretnú. To boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary opäť pretnú. Či splnili sa tie veľké sny, ktoré sme tak smelo snívali, na teplom asfalte sme sa do neba dívali. Milión hviezd a milión ciest šepkali nám, môžeš všetko, čo chceš. Mali sme veľké plány a srdcia otvorené brány. Voňala jar a voňavky dievčat, ruka v ruke, každá niečia. To boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary pretnú. To boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary opäť pretnú. A to boli časy a skvelí ľudia, kde asi sú, čo teraz robia. Tak chcel by som ich stretnúť, možno sa naše čiary opäť pretnú. Peťo Cmorík, vítaj medzi nami, náš Ďakujem, vzácny host. Odohral si prvú pesničku aj spolu s hudobníkmi, ktorých nám môžeš predstaviť. Tak je to torzo kapely Peter Cmorík Band, ktorá už veľa rokov
neviem presne koľko, a možno už 13 rokov hrá takto v takejto zostave. Na klavíri hral Krištof Kiš a Martin Tomeš hral na perkusiách v kachone. A zvyšok kapely? Zvyšok kapely je Maroš Goga, ktorý hrá gitaru, a Marek Jamber, ktorý hrá basu. A to je človek, s ktorým hrám najdlhšie, to už je nejakých 23 rokov, čo s ním hrám. Wow, to už je doba. Peťo, ako ty môžeš mať vôbec takéto míľniky v živote, veď vyzeráš úplne stále, vlastne ty vyzeráš stále rovnako. Tak lebo ja som sa už narodil starý, vieš, tak to už potom sa ti to tak zostane. Počúvaj, Peťko, ty tu si doniesol aj nejaké albumy, konkrétne 3 kusy albumov, tak nám o nich môžeš niečo povedať. Že čo môžeme očakávať konkrétne? Ja by som začala asi touto novinkou, lebo to je posledný album. To je ostatný album, dúfam, že nie je posledný. Ostatný album. Ešte spravíme. A toto sa volá, že Najlepšie miesto, a je to album, ktorý vyšiel koncom roka 2024 a sú na ňom naše najaktuálnejšie veci a tie, čo sa teraz hrajú v rádiách. Aj To boli časy, čo sme teraz hrali, je tam a musím povedať, že prelom vlastne nášho hrania alebo nášho nahrávania bolo Guitar Disco a toto je také pokračovanie. Všetci hovorili, že to je najlepší album Guitar Disco, až kým sme nevydali tento. A to starí fanúšikovia, ktorí zažili aj album Nádherný deň v 2006, kde bol dážď, Mám pocit a tieto veci, ktoré doteraz rezonujú, hrajú sa a ľudia ich majú radi veľmi. Takže sme tak, myslím, dobre nastavení gitarovo, spevovo. Tie pesničky sa snažím, aby boli rýchle, alebo teda, aby boli aspoň také, aby ťa hýbali. Sa to dobre hrá na koncertoch potom, lebo keď máš také tie stredné tempá, tie pomalé, tak sa trošku trápiš na tých koncertoch, lebo to by si musel potom hrať ako keby iba hity. A nehovorím, my poskladáme hodinový program s hitov našťastie, lebo za tých 20 rokov sa už toho urodilo. Ale je dobré, keď to žije. Energické. Peter, ja by som sa spýtať na tom albume Najlepšie miesto, ten ostatný album, ako Lér povedala. Nie, verím tomu, že ešte budú ďalšie. Ale na tomto albume, s kým si spolupracoval, alebo kto robil texty, muziku a tieto veci? Či tam boli iba muzikanti z kapely, alebo mal si tam aj nejakých hostí pozvaných? Vieš čo, všetky veci píšem ja teraz a na tomto albume som asi fakt, že všetky, počkaj, musím sa skontrolovať, lebo... Aby si nikoho neopomenul. Hej, počkaj, dobre, všetky pesničky som napísal ja, áno, lebo u mňa to nie je tak také, vieš, je to také, že na to, aby si napísal pesničky na album, toľko musíš napísať oveľa viacej pesničiek a vyberať to a musí sa to, vieš, raz napíšeš takú, raz takú, to sa nehodí jedna k druhej a tak. Celý ten album musí mať nejaký kontext, musí mať nejakú líniu, ktorá sa vedie vlastne celým tým albumom. A to je možno to náročné, lebo však dneska, alebo bola doba singlov naozaj, že ja som mal veľkú dieru, že som niekoľko rokov nenahral album a to neznamená, že som netvoril, ale pesničky išli a len tak boli ako single. A to je jedno potom, že sa nespája s tým, sa nespája. Ale album, keď robíš, tak to už je trošku také, že je náročnejšie. A toto som si napísal sám a medzi Guitar Disco a Najlepšie miesto sú 2 roky rozdiel. A to vieš, že to je také, že keď vydáš album, tak trošku si potrebuješ oddychnúť, musíš ho spromovať, musíš natočiť klipy, musíš ho ukázať ľuďom, chodíš na rozhovory, hráš to na koncerte, predvádzaš to a potom zrazu vychádza nový album. To je minimálne rok roboty, čo som povedal, a ďalší rok roboty je napísať album. Takže to je, že podľa mňa najtesnejší čas, za aký môžeš, keď to robíš kvázi sám, nechcem to povedať sám, lebo však samozrejme, že na tom albume čo znie, ináč je všetko nahrávané naživo. Super. Znamená, že aj bubny, čo dneska už toto ja ako keby málo kto robí. Áno, to je ale my to tak nejak sme si povedali, že si to užijeme a že to chceme a že ja síce napíšem tie pesničky do takej podoby, to ma naučil Ďurko Kupec, že to demo znie už ako hotová skladba. Tam bicie, basa, gitary, spevy, všetko tam je. Vlastne. Jasne. A chalani to potom nahrávajú. Všetci to dostanú tie demá a potom ale každý dá do toho
to svoje, ten svoj feeling, ten svoj nápad a všetko sa to uvarí potom v tom štúdiu tak, aby sme boli spokojní. Samozrejme, potom sú tam nejaké postprodukcie, ktoré robia ten album nie úplne klasickým, ale trošku modernejším. Robí tam Laco Richtarík, tam robil tie postprodukcie a Adis. Tak to sú takí ľudia, ktorí naozaj robia tú modernú aktuálnu muziku. Oni robia tú modernú muziku a to je to pekné, že sa spoja potom tie dva svety a vzniknú tam všelijaké efekty a veci, ktoré by nás nenapadli, nejaká melódia, čo sa tam ozve. Áno. A už to nie je takéto tradičné rokové, že to hráme a je koniec pesničky. A oni to vedia tak ešte osoliť. Áno. Hrávate naživo aj so samplami, aby tie osolené ingrediencie tam boli stále znejúce, alebo dávate vždy koncerty úplne naživo? Naživo všetko robíme a je to tak spravené, že náš Krištof má nasamplované tie veci v klávesoch. Má tie štvorčeky a keď má zaznieť ten oný, tak ho tam... Štvorček zase, stlačí štvorček. Ale je to vlastne ako keby klávesa, dá sa to dať na klávesu alebo čo, dneska sa tak hrá, ale všetko je naživo, nehráme s harddiskom, nehráme ani s klikom dokonca, normálne po staru. A ty si normálne, že taký old school, ty si aj vravel, že si sa narodil ako starší človek a vlastne celý život, ja ťa aj poznám. Narodil som starší, pozor, ja si ho pamätám v Krtiši pod pódium dole. Všetci sme skákali na ľavej strane dole som ho videl a ja si ho veľmi dobre, Peťa, pamätám, to bol jeden z najvernejších fanúšikov. Vážne, to je aké dobre. A mal som ho veľmi rád, lebo vždy prišiel a on počúval, s nadšením počúval. A ja dokonca viem aj to, že Peter bol a je, neviem, či ešte stále máš na to čas, vynikajúci učiteľ hudby. To si pamätám. Nemám. Ja si málo času, že na to, ale viem, že si zanechal u ľudí alebo u deciek veľmi dobré ohlasy. Tak to dúfa každý učiteľ, že to tak je. Dúfame, že dúfa každý učiteľ. Máš pravdu, Pálko, lebo vy ste hrali presne tú muziku, ktorá chýbala. Áno, v tej dobe, hej. V tej dobe a hrali ste ju naozaj že virtuózne. Hrali ste ju vážne dobre. A to bolo niečo, čo to bola tá diera v tej slovenskej, lebo hral sa ten pop, hej, ten sa hral v tých 80 rokoch, to nám úplne tak nesedelo. A tá roková hudba, toho bolo málo, vieš, boli 3 kapely, ktoré hrali tú rokovú hudbu, takže a vy ste to hrali ešte tvrdšie. Ja som dokonca taký Petr Matejček mi hovoril, keď som bol v Prahe v tom jednom rádiu a on mi hovorí, že Pavlíku, ty si uvedomíš, že si prúkopníkom československého heavy metalu? Ja som dovtedy nad tým nerozmýšľal. A potom som fakt začal rozmýšľať o tom, že prvý album určite a tie druhý, tretí možno, že ešte keď som bol starý. A neviem, či vieš, ale ty keď si odišiel z Metalindy, tak oni robili konkurs. A vieš, že prvý konkurs som vyhral ja? Ale bravo! Akurát sme sa nedohodli, takže som vlastne tam zaskakoval nejaké 3 koncerty a potom som odišiel, ale toto je taká sranda. Čo sa človek nedozvie. Ale zase právom, lebo však hlasový potenciál na to máš, tak nie je problém vôbec. A veľmi zaujímavý dokonca. Ako vyzerá potom to, že keď už máte tie pesničky z demo verzií nahraté už v tých finálnych aranžmánoch, čo sa potom deje? Ako to potom vlastne prezentujete? Kto ťa nejak prezentuje ako v rámci PR a marketingu a všetkých tých vecí, ktoré podľa mňa za tvojej éry, ako si nabehol do toho áčkového showbiznisu, tak sa dosť radikálne zmenili, že vlastne úplne inak sa musia tie pesničky dostávať k ľuďom a všetky tie cesty sú niekedy dosť náročné to vlastne celé obhospodáriť. Ako to máš ty? Kto sa ti o to stará? Staráme sa o to my s Krištofom, lebo Krištof je aj manažér kapely a my dvaja to varíme vlastne spolu. Kedysi sme mali ľudí, ktorí písali PR správy a ktorí to niekam dali. Tlačové správy sa posielali. A ešte predtým sme mali vydavateľstvo, ktoré vlastne to zastrešovalo všetko a oni to tam posielali. Tie vydavateľstvá už na Slovensku nie sú. A keď sú, tak sú také malé, tak... Neefektívne vlastne, že ja mám sám vydavateľstvo, toto vydávam ja všetko a robíme to naozaj, že dvaja. PR správy píšem ja, už za tie roky sa naučíš, ako to treba písať, čo tam má byť, čo tam nemá byť. Niečo zaujímavé, niečo zo života, o tom, niečo bulvárne. Uvaríš to, spravíš. Krištof má databázu všetkých periódik, všetkých
miest, kde sa to dá nejak uverejniť, a keďže to už robíme veľa rokov, tak nemáme s tým problém. Všade to uverejnia, máme dobré kontakty, Slovensko je malé, všetci sa poznáme, všetci sa máme radi, takže si to tak ideme vlastne po vlastnej osi, čo vyzerá, že ako keby normálne funguje. Na to, že nerobíme tú hudbu pre tých najmladších, ktorí to naklikajú, ale robíme ten klasický big beat, tú klasickú rockovú hudbu, tak myslím, že aj na Spotify máme krásne čísla, na klipy máme pekné čísla. No to si to tak ide takým tým svojím príjemným tempom, musím povedať. A príjemný bude určite aj videoklip, už keď sme pri tých videoklipoch, ktorý sa volá Som, kto som. Peťo Cmorík. Mám rád to modré nebo a miesta, kde som nebol, no snívam o nich často. Stále ma čosi ťahá, do diaľok snáď odvaha, vystreliť z 0 na 100 a potom spomaliť, neriešiť, vytvoriť si svoj vlastný priestor. Nikoho nepustiť dnu, aspoň takú hodinu, kým mi nezačne byť smutno. Som, kto som, v živote všetko chcem zažiť. Som, kto som, viem, môže ma to aj zabiť. Som, kto som, to ti tak nemôže vadiť. Som, kto som, ten pocit nemôže zradiť. Keď je svet čierno-biely, vtedy chcem byť farebný, ovládnuť temné miesto. No tak ma za to udaj, vždy keď prichádza nuda, chcem zmeniť časopriestor a potom vyraziť, neriešiť, prekonať svoj osobný rekord. A všetkých zavolať sem, to je môj najväčší sen. Iba ak by ma to prešlo, som, kto som. V živote všetko chcem zažiť. Som, kto som. Viem, môže ma to aj zabiť. Som, kto som. To ti tak nemôže vadiť. Som, kto som. Ten pocit nemôže zradiť. Všetko chcem zažiť. Som, kto som. Viem, môže ma to aj zabiť. Som, kto som. To ti tak nemôže vadiť. Som, kto som. Ten pocit nemôže zradiť. Som, kto som. Vieš, že ja som, kto som. Som, kto som. To ti tak nemôže vadiť. Som, kto som. Ten pocit nemôže zradiť. Peťo, kto ty vlastne si v tom videoklipe? Vieš čo, to je také
ja mám okolo tejto pesničky takú bublinu, lebo tam to sa udialo veľa vecí, mám 45 rokov, na moje narodeniny vlastne vyšla táto pesnička. Takže to je vlastne novinka. Je to novinka, áno. A je to vlastne náš najnovší zatiaľ videoklip a chalani to pekne pojali, lebo je to trošku taký schizofrenický text, hej, že niekedy chceš byť sám a zavrieť sa a nič nerobiť a vytvoriť si taký ten svoj priestor a svoju bublinu. Až ťa to za chvíľočku prejde a už sa cítiš osamelo a niekedy zase chceš všetkých vyobímať a so všetkými byť a žúrovať. A práve keď je ten najväčší žúr, tak vtedy si povie, že čo tu robím, idem preč proste. Hej, a vlastne je to o tom, že ideš si životom sám so sebou. Správna otázka, že som kto som. Sám so sebou a sám seba nikdy neopustíš vlastne, lebo nech si kdekoľvek, že si tam ty. Seba, áno. A v tom klipe je to pekné, lebo ja vlastne hrám s kapelou a potom ma to prestane baviť a odídem preč a zastavím na benzínke a pumpár som ja. Idem do baru si dať kávu a kávu si nalievam sám vlastne, hej, že sú tam také tie prehľady, mám tam dvojníka a tak je to fajn natočené, idem stopár, aj ten som ja proste, že vždy sám pred sebou neunikneš vlastne, to je o tom. No a to je pekné posolstvo. A k tomu vlastne sme odštartovali aj lebo budúci rok mám 20 rokov výročie na profi scéne a ideme robiť koncert, pre nás veľký koncert v Stars Auditoriu, ktorý bude, akože chcem ho tak naozaj, že veľkolepo, chcem, aby to bola oslava, budem tam mať kopec hostí, príde Kúli, príde Zuzka Smatanová, príde Ondřej Brzobohatý, bude Múcha kvartét, pekne, že aj Sláčikové, moja Danielka, zahrá tie huslové party, ktoré máme v pesničkách a proste naozaj to chcem tak, aby to bolo fakt veľké a pekné, aby to bol zážitok. A to bude tiež na moje narodeniny vlastne 22. marca, ale 2026. Ale sme ten deň sme začali to predávať vlastne, hej. Takže pozývam. Ďakujeme pekne. Krištof, voľné vstupenky potom, dobre? Po prípade môžeme urobiť ešte nejakú súťaž pre našich mimochodom ešte, aby divákov. sme nezabudli toto CD. Rád. Samozrejme, merch je tam tričko, najlepšie miesto. Najlepšie miesto, áno. Takže aj to si môžete objednať. Kde si to môžu kúpiť vlastne? Na koncertoch, lebo nemáme e-shop, lebo nechceme e-shop. My chceme byť kontaktní, zase. Je to dobré, správne. Je to starý pes. Takže naozaj to chceme robiť tak, že keď zahráme koncert, ľudia vtedy majú z toho najväčší zážitok, najväčšiu eufóriu, tešia sa z toho, chcú si zobrať niečo na pamiatku a to je aj ten krátky čas, kedy sa môžeš stretnúť s tými ľuďmi vlastne a kedy môžete prehodiť nejaké slova a oni sú vlastne po tom koncerte otvorení tej hudbe a tej kapele, Takže to je také tie čarovné momenty, kedy ste na rovnakej vlne. Úplne na rovnakej vlne, lebo tí ľudia neriešia vtedy iné veci. Nič. Prišli tam na hudbu. Prišli si ťa vypočuť, svojho interpreta. A o tom to je správne. A to sú tie veci, na ktoré sa zabúda možno, lebo vieš, aj všetci to robíme proste. Pozeráš film a pritom si ťukáš do telefónu. Už ani ten film nepozeráš. Niekde akokoľvek napínavý alebo neviem čo. A už ani neviem, či som takedy niečo tak napínavé videl, že by som takto sedel. Čo tam je, aby ti to neušlo. Takže dnes naozaj je málo toho času, kedy sa sústredíš na jednu vec a že môže tebou naozaj takto prejsť. To je pravda. Aký ďalší videoklip a na akú pesničku chystáte? No, my už máme veľa klipov už aj z tohto, lebo máme, že prvý klip, ktorý bol nezlomný, to sme robili pre našich parašportovcov do Paríža, to bolo super. Máme klip na Najlepšie miesto, máme klip na To boli časy, máme klip na pesničku Nič sa nezmení. A teraz
Áno, Song to Song. A teraz ide 6. klip vlastne z albumu, kde je 11 vecí na pesničku Bez zbytočných slov. Toto je jeden z mála textov, ktoré písal Vlado Kraus, že som nepísal ja. Vlado myslím, že 2 texty napísal na tento album. 3 Vlado, ostatné ja. A je to taká, je to vlastne pomalá vec, ktorá je len taká, že gitara a spev a nakoniec sa to rozšíri do jednej veľkej rockovej kapely s vysokým hlasom, také naozaj, že také crescendo príde výrazné a na to ideme teraz točiť klip, takže ja si myslím, že koncom tohto mesiaca by to malo byť vonku, koncom mája by to malo byť vonku, ak nám vyjdú termíny všetky. Lebo my potrebujeme, ja trošku potrebujem, aby pršalo. Aj dáš, sám vie. A najhoršie je to, že my vždy, keď točíme niečo, tak prší, alebo je zima, alebo sneží, alebo niečo, keď nepotrebujeme, keď to nechceme. Vtedy vymrzneme strašne. A teraz potrebujeme ten dáž, tak som zvedavý. A ja si myslím, že teraz by sme si mohli opäť raz vypočuť nejakú vašu pesničku v naživo prevedení, aj s tvojou skvelou kapelkou, respektíve s tým torzom, čo si sem do rok ono priniesol a bude to konkrétne pesnička Premýšľam nad tebou. Čakám, či keď dnes prídeš, budeš taká ako včera. Usmievavá, krásna žena. Sedíme u teba, očami pátram. Dotknúť by som sa ťa chcel, tak hádam, či si stelesnená vášeň a neha. Tak premýšľam nad tebou, či si vážne tak skvelá. Premýšľam nad tebou, možno si sľubujem veľa. Premýšľam nad tebou, či by si ma vôbec chcela. Hajdeme. Večer v bare môj mozog neváha predstavovať si, ako vyzeráš nahá. Keď oči upieraš na mňa, srdce mám zlomené a bije len tlak. Moje telo sa len teba domáha, poď so mnou von. Tvoj si je obloha krásna, premýšľam nad tebou, či si vážne tak skvelá. Premýšľam nad tebou, možno si sľubujem veľa. Premýšľam nad tebou, každopádne to musím skúsiť. Lepšie je vedieť, ako len čo si tušiť. Povedz mi, akurát teba mám, budú uši. Tak premýšľam nad tebou, či si vážne tak skvelá. Premýšľam nad tebou, možno si sľubujem veľa. Premýšľam nad tebou, nad tebou, či si vážne tak skvelá. Premýšľam nad tebou, možno si sľubujem veľa. Premýšľam nad tebou, či by si ma vôbec chcela. Veľmi pekná a veľmi známa pesnička. Peťo, ty nad kým premýšľaš? Vieš čo? Ako to ty vlastne máš ty? Život, láska. Ja premýšľam nad svojou rodinou, lebo to, ja si ma aj zaklopať, ale my sa máme tak dobre, my sme takí
taká harmonická rodina, všetci 4, že... Dvojičky, že áno, Danielka, manželka a Števko s Peťkom, že my máme teraz také super obdobie, oni majú 7 rokov a to už sa s nimi dá proste žiť život a ísť a tešiť sa z vecí a bicyklovať a objavovať veci a cestovať a všetko, takže máme veľmi harmonický život. Že ja tak či premýšľam nad robotou, nad pesničkami, nad koncertmi, nad tým, vždy som to chcel mať tak nastavené, že nebyť taký vystrelený. Žiť si ten normálny muzikantský život, kedy už môžeš ísť hrať, máš sa o čo oprieť, lebo sú pesničky, ktoré všetci poznajú, ktoré môžeš hrať na španielke s kapelou, to je jedno proste, ale prídeš, zahráš a je to tam, nemusíš nikomu niečo ukazovať, dokazovať, alebo sa báť, že aké to bude, dobre to bude. Áno. Lebo tam ťa zavolali, si tam, zahráš to. A samozrejme, že sa starám o hlasivky, o to, aby sme boli vo forme, o všetko tak ako treba, lebo furt máš na seba väčšie nároky, ako keby, vieš. Stále tak rozmýšľaš, že čo, ako ináč, také tie milimetre drobnosti, ktoré možno ľudia nepočujú, ale pre tvoj komfort, spevácky, hudobný, celkovo životný, je to veľmi dôležité. Takže riešim tieto veci, túto moju bublinu a som strašne šťastný. A Danielka je huslistka. Ja si ju pamätám ešte, keď hrávala s takým triom G-Strings, sa myslím volali tie dievčatá. Oni ešte majú G-Strings, ale už sú len 2. Áno, my sme sa aj stretli na jednom koncerte, kde ona hrala. Neuveriteľne príjemná, sympatická, talentovaná žena. Ako to u vás v takej tej umeleckej rodine vyzerá? Kto je... Takto, kibicuje ti do pesničiek? Alebo teda zaujíma ťa jej názor? Vieš, čo v akej miere? Vieš čo, zaujíma ma úplne, ale my sme takí rovnocenní vo všetkom. Takže ja viem, že ona má výborný sluch, taká huslistka, je detailistka, väčšia ako ja. Takže stáva sa sem tam, že už mám pocit, že už mám naspievané, lebo ja tam cítim proste, že tam je tá energia a že to celé tak sedí, aj ten text je v poriadku a je to tak, ukážem a ona povie, že ale ešte to budeš spievať, že? V hlave, že som myslel, že to mám hotové. Že prečo? Že čo? No však tam máš 2 miesta, ktoré nie sú čisté a keďže ja som ten typ speváka aj v štúdiu, že ja to nerád kúskujem proste po vetách, ale ja potrebujem zaspievať celú slohu alebo slohu s refrénom, že ja také tie veľké časti potrebujem mať naspievané a vtedy som spokojný, že niekde spravím chybu, tak ja to potrebujem celé naspievať, nielen opraviť a dneska sa to naozaj že dá strihať po písmenku. Ale ja to nejak tak mám, že ja to potom musím zopakovať celé, takže niekedy ma tá Danielka vie mi ukázať niečo, čo ja možno nevnímam alebo nevidím. A je to dobré. Ako ste sa zoznámili? Kto koho zbalil? Poďme troška do bulváru však, a čo? Vieš čo, ja už som to hovoril, že je to síce celkom bulvárne, lebo aj prvý raz som Danielku videl, že som jej vbehol do šatne, kde bola hore bez. Ale bola chrbtom, ale očarenie nastalo samozrejme, lebo to bola taká spoločná šatňa, som netušil, že tam niekto bude, tak som si vošiel do šatne a tam bola ona. A tak som sa len opýtal gentlemansky, že či nepotrebuje pomôcť. Milá od teba. Nepotrebovala. Tak som slušne odišiel, no a tak akože to bol taký ten prvý. Potom sme sa stretávali však ako muzikanti na všelijakých akciách, no a potom keď sme si všetci vysporiadali veci, ktoré nám život priniesol, tak potom sme si zavolali a už to išlo. Inak mne takto... Už ešte ukvá Peťko. Už máme 7-ročné deti. Krásne. Mne takto vbehol do šatne Michal David, keď sme robili muzikál Traja mušketieri.
kde si ty hral. A to si pamätám ako dnes, lebo my akože taký už... Vlastne ja som vtedy tiež začínala s mojou prvou hlavnou muzikálovou postavou Milady de Winter a ty si nabehol ako superstarista, čo bolo také troška opovrhnutia hodné pre tých akože už... Pre tých, čo to študovali. Hercov, ktorí naozaj drtili tento kúmšt a ty si tam došiel akože hviezda a ty si bol tak neuveriteľne pokorný. Ja na to nikdy nezabudnem, lebo ja som bola tiež vystresovaná, že teraz veľká postava, veľké pesničky, árie, všetko, kostýmy, celá tá scéna. A došiel tam Peťko Cmorík a tak som si hovorila, že pánečku, môže tento človek byť taký normálne, že Cmorík rovná sa pokora. Takto som si ťa ja zapamätala v našej prvej spolupráci. Ako to bolo? Ty si mal asi aj stres, bolo to ťažké, lebo... D'Artagnan si ty bol. Áno, ja som bol, že hlavná postava, hneď prvý muzikál. Ja som... Iba D'Artagnan tam hral, alebo aj Aramis Porthos? Všetci. A tam boli... Počkaj, tam... Štyria mušketieri. Tam hral Pepa Vojtek. Ten mi stínal hlavu. S Petrom Kolárom sa... Dobre, vieš, tam boli vážne mená. Áno, to bola tá taká hviezdna zostava z Čiech, ktorý bol taký trend, že sa vlastne nosili tie muzikály, ktoré sa preobsadzovali slovenskými hviezdami. Ja som to vlastne po Páľovi Haberovi, lebo tento hral v Prahe. Áno. A už na Slovensku to nechcel hrať, tak mňa do toho obsadili po ňom. A to bolo pre mňa, že ťažké, lebo nikdy som predtým nehral muzikály, nikdy som... Stál som na riskoke, že mal som, vieš, také ochotnícke divadlo sme hrali, ale to je niečo úplne iné ako profi divadlo. No to presne. To je... A bolo to veľmi náročné a s tým, aby som to zvládol nejako, tak ja som potreboval, aby mi poradili všetci naokolo, že čo mám robiť a začal som naozaj tak, že dobre, musíte mi ale povedať, že čo mám robiť, kam mám ísť, ako sa mám, vieš, všetky tie veci. Presne. Takže ja si pamätám, že asi tak najviac mi pomáhal nebohý Ivko Heller, fantastický herec. Áno. A Čongor Kašaj. Čongi bol človek, ktorý chodil za mnou, alebo teda akože nechodil za mnou, že počúvaj, akože úplne naprosto ja som ten múdry, ale ja som ho vyhľadával naozaj s tým, pomoc, tak si išiel za on to vedel tak dobre opísať a povedať a veľmi bolo, samozrejme šermovanie sme tam mali a choreografie a kotule, cestu a špláne, polanie a balkóny a neviem čo. Takže to bolo celkom akože aj fyzicky náročné, ale spomíname na to naozaj pekný Kamil Mikulčík tam hral. Áno, tomu som raz nechtiac preťala mečom obočie, chudák taký celý. Čo je taký akože v tej postave tak pohružený, ako to tam bolelo a on vlastne krvácal chudáčik. No. Ale tak on je taký pohrúžený. On je taký, áno, zainteresovaný herec. Áno, takže... A ty si potom vlastne prešiel aj do ďalších muzikálov, konkrétne sme robili spolu ešte Krysáže, to bolo v Košiciach. Áno, a ešte potom aj... A Matúščák Trenčiansky tam trošička, potom si od toho projektu odišiel. A potom sme ešte niečo robili. Rómea a Júliu. A Rómea Jedanenko. Áno, veď ty si sa alternoval s Marianom Grexom a Romanom Millerom v postave kňaza. Áno, a to je vlastne podľa mňa, lebo ty vlastne si spieval aj Ježiša Getsemanskú záhradu. To ešte stále robím. A to ešte stále robíš. A to sú pre mňa asi najvyššie najťažšie pesničky pre mužský hlas vôbec. Teda neviem, či to aj ty tak cítiš, ale ten kňaz to bolo úplne, že na hranách ste to mali. Tak to začalo od Ačka a išlo to len vyššie, takže keď si sa ozval tam, to bolo, že 4-krát som vyšiel na javisko, ale 4-krát som mal pocit, že tam vypotím krv, lebo tak vysoko postavené naozaj. On to ten... Presgurvík? On to ten Presgurvík, skladateľ, aj hovoril, lebo on bol na premiére z Francúzska, že on napísal tú rolu na toho človeka, konkrétneho, jedného, na toho kňaza. A to je potom ťažké, lebo on mal taký hlas, jemu to tak išlo a potom sa len hľadalo v každej krajine, kde sa to hralo. Kto to dokáže vôbec, áno. Kto to dokáže zaspievať. Takže, ale to, vieš... A dokázal si to inak výborne. Ja som ťa stále sledovala, lebo ja som potom vlastne ako ako Lady Montek vystupovala a stále si tak hovorím, že pánečku, jak on toto spieva, wow, že to je fantastické. Takže naozaj máš ten hlas, akože fakt, že klobúk dole. Tak mňa volajú do muzikálu spievať. Lebo ja som vždy v nejakej sútane a len idem z miesta na miesto a tam odspievam, takže... A teraz si myslím, že je správny čas na to, aby sme ti dali troška prestávočku a my si pozrieme tvoj ďalší, alebo respektíve váš ďalší videoklip, ktorý sa volá Najlepšie miesto.
noc, na ktorú nikto z nás nikdy nezabudne. Pomaly končí, vedeli sme, že treba prísť, že to bude osudné. Mám pohľad tvojich očí, s rukami hore vysoko vrieskali sme všetky songy. Kapela hrala skvelo, to čo nám stále v srdciach rád nezišlo na plné bomby. Pre nás to bolo nebo, a keď zaznie naša osudná, viem, že nik sa tomu nevyrovná. Pozeráme sa na seba, ten pocit pre nás toľko znamená. Nikto nesmie odísť bez najlepšej piesne, bez pocitu, že bol práve na najlepšom mieste. Nikto nesmie odísť bez najlepšej piesne, bez pocitu, že bol práve na najlepšom mieste. Aké si môžeš prijať? Zas ďalší večer, keď sme zistili, že sme nerozluční, sa premenil na ráno, tak rýchlo prebehol a myslím, že sme boli dosť hluční. A nechýbal nám spánok, s rukami nad hlavou sme prespievali zas naše songy a bavili sa skvelo, vždy keď zaznie naša osudná. Viem, že nič sa tomu nevyrovná. Pozeráme sa na seba, ten pocit pre nás toľko znamená. Nikto nesmie odísť bez najlepšej piesne, bez pocitu, že bol práve na najlepšom mieste. Nikto nesmie odísť bez najlepšej piesne, bez pocitu, že bol práve na najlepšom mieste. Aké si môžeš prijať? Nikto nesmie odísť bez najlepšej piesne, bez pocitu, že bol práve na najlepšom mieste. Nikto nesmie odísť bez najlepšej piesne, bez pocitu, že bol práve na najlepšom mieste. Aké si môžeš prijať? No, tak to bol krásny a úžasný videoklip Najlepšie miesto, a potom si pozreli a ešte budem počuť ďalšie skladby. Ja by som sa chcel, Peter, teba spýtať, aké je to tvoje najlepšie miesto? V akom štýle sa ty najlepšie cítiš? Tak napríklad v pesničke Najlepšie miesto, to je, tak hovorím, lebo to je vlastne pesnička o tom, že sa kamoši, dávni kamaráti stretnú vždy a idú na tú svoju obľúbenú kapelu. To je také, že nech už máš život, deti, prácu, problémy, starosti, radosti, neviem, všetko proste, tak vždy si nájdeš ten čas, stretnúť sa s tými tvojimi starými priateľmi a ísť tam a užiť si to. Z toho vychádza aj pre mňa aj to, že pre mňa tie najlepšie miesta sú s ľuďmi, ktorých mám rád, na niečom, čo mám rád vlastne. Takže je to väčšinou spojené s tou muzikou, mám rád koncerty presne to. Motorky. Vlastne môj život sa točí naozaj okolo rodiny a javiska a ja vlastne ako keby
ešte tú motorku, hej, to si ešte pamätám, ako si niekedy chodil na zájazdy. Chodíme stále, dokonca už máme kapelný gang, lebo už traja jazdíme. A dokonca spolu jazdíme. Včera sme boli v štúdiu s Krištofom na motorkách, dvaja spolu. To je žáka radosť, lebo keď nemusíš niesť nástroje alebo dačo, tak už môžeš ísť na motorke. Takže toto sú také veci, medzi ktoré ja ten svoj čas rozdeľujem. Hej? Že buď som s rodinou niekde na nejakom peknom mieste doma, dačo proste, alebo som na ceste a na javisku. A to sú tie najkrajšie A čo inak vaše deti rozprávajú, alebo ako vnímajú to, že si hviezda? Že si spevák. Už majú 7 rokov, takže už to musí byť také, že... Teraz to začínajú tak nejak vnímať. Doteraz vedeli, že tatino spieva, maminka hrá na husliach. Taká normálna rodinka. Sem tam nás vidia v nejakom teleráne, v nejakom prenose niečoho, sem tam narazia na YouTube na nejaký klip, alebo tak a im to ukazujeme, samozrejme, tatino natočil nový klip, tak si to pozrú a vieš, a to deti proste chvíľku pozerajú, je super, dobre, a idú ďalej. Ale je zvláštne, že keď to povie nejaký spolužiak alebo spolužiačka, tak to už tak zbystria, že počkaj, že to je aj mimo nás, vieš, že to je niekto iný, to tak... To sú takí pyšní zrejme na vás, že? Sú. Tak uvidíme, že ako to bude, lebo doteraz, to sú veľmi zlaté deti a rozumné. A ešte ich to neodpálilo niekam proste na nejakú... A majú tiež taký vzťah k hudbe, alebo akože vedíte ich k tomu zámerne, že aby sa teda naučili hrať na nástroje, že Mozart už 4 rokov hral, že či tlačíte na toto? Vôbec. Na mňa tlačili, keď som bol malý, na Danielku tlačili a mne z toho vychádza, že keď tlačíš, tak to neprináša úplne to... Neprináša to, čo ja očakávam od hudby. Pre mňa hudba má byť... zábava a niečo, čo chceš robiť a čo ti ide z duše a čo ťa nadchýna a pomáha a robí ti to dobre v hlave vlastne. A to myslím, že to tlačenie, to, že musíš cvičiť a zase si necvičil a pozri sa, ako si... Tak to je pre mňa trošku zabíjanie hudby, hej? A viem, že som učiteľ. Ja viem, presne, čo chceš povedať. Ale ešte niečo chcem povedať, že vďaka tvojim rodičom, si mal ešte väčšiu cieľavedomosť, než si bol, pretože ty si tam pod tým pódium stál ako malý chlapec. Ja to pamätám. A tá cieľavedomosť ťa dohnala až k tomu, že dnes, keď sa postavíš na pódium, nikto nemôže povedať, však to je slabé. To nemá vkus, nemá aranž, nemá nič. Inak vieš, čo ti ja poviem? Prepracované veci. Troška súhlasím s Pálkom teraz, lebo napríklad mňa rodičia nenútili, akože oni si mysleli, že ja to moje umelecké, tú celú moju dušu od malička, čo som vlastne tomu venovala všetkému, čomu sa vlastne až doteraz venujem, tak oni ma nenútili, tým pádom som to nerobila, tým pádom to ja teraz ale neviem. To znamená, že ja sa neviem postaviť na koncert a doprevádzať sa gitarou, akože dokázala by som to, ale určite by to nebolo také dobré ako ty alebo ty. Tým pádom je to teraz taká diskusia, že ako sa vlastne k tej výchove budúcej rokovej hviezdy postaviť, lebo mne to naozaj akože chýba. To znamená, že ja som vyslovene závislá na tom, že keď robím pesničky, ja potrebujem hudobníkov, ktorí musím vysvetliť, čo to má byť. A ty si urobíš demo sám. To ale myslím, že sa u nás nestane, lebo vieš, tie deti žijú v tom prostredí, vieš. Ano, tam je rozložená bicia sada v štúdiu, tam je bása, gitara, oni všetko chytajú. Oni majú to najlepšie miesto, kde môžu... Vieš, a ako náhle niečo chcú, tak my im to vieme ukázať, vieme ich to naučiť, vieme im s tým pomôcť, akože tú podporu oni majú vždy, ale si sa pýtala, že či ich k tomu tlačíme. Áno. A to je ten rozdiel, netlačíme. Viesť. Ale budem rád, keď budú vedieť hrať na nástroji. Nehovorím, že byť muzikantom na Slovensku je úplne eterno, hej, lebo pár ľuďom sa to podarí a nie je to len o tom, že čo vieš, je to aj o šťastí, je to o tom, že si na správnom mieste, správny čas a pripravený nejakým spôsobom. Musí to byť spevákom napríklad, ale celkovo muzikantom musí byť aj o tom súlade osobnosti s tým, čo robíš a aký si človek a ako ťa ostatní akceptujú a hrozne veľa vecí sa musí spojiť do toho, aby si mohol byť muzikant, ktorý hrá v nejakej kapele, alebo ktorého majú radi, alebo ktorý
A to ešte nie som tam, že to musí prejsť cez bínu, hej? Že to musí prejsť na tých ľudí. Že ešte tú energiu, ktorú máš, ešte musíš odovzdať tým ľuďom. Oni musia pochopiť, oni musia stráviť, cítiť a povedať, že toto je dobre. Lebo je veľa muzikantov, ktorí hrajú a aj dobre, ako keby nič z toho nelezie von. A emócia tam musí byť. Takže byť muzikantom a frontmanom už vôbec je veľká chémia proste, ktorá sa musí naozaj že spojiť a je to veľmi ojedinelé a kvázi málo kedy sa to u tých muzikantov stane. Hej. Takže nevsádzal by som na tú jednu kartu, i keď mám pocit, že chalani sú úplne úžasné, tie pohľady, tie reakcie a všetko, čo oni robia, tak mám pocit, že sú plní talentu, obidvaja, a že by to išlo, ale neviem, že keby bol zubár, nič by sa nedialo. Ale to je jasné. Samozrejme, však prečo nie? Nie je problém. Milión muzikantov má vyštudovaných rôzne iné veci. Napríklad David Lee Roth bol učiteľ telocviku, vieš. Ale rôzne iní ďalší speváci, vieš. Ozaj, zo svetovej takéto scény, kto je pre teba inšpiráciou? Kto je taký, že si povie, že OK, tak toto je presne tá muzička, čo ja by som aj chcel robiť alebo robím? Ja milujem Aerosmith. To je pre mňa kapela, ktorú žerem celú. Tak ako je, so všetkým, s tým kostýmami, kto ako spieva, jak hrajú, čo hrajú, aká je show na javisku, všetko. Ja viem, už je to stará kapela, už nehrajú, už skončili, ale dlhé roky ma to vlastne ma to bavilo, ma to zabávalo, mi to ukazovalo nejakú tú energiu, ktorú ja cítim z toho hrania, a aj som videl niekoľko koncertov a vždy to bolo pre mňa akože obr zážitok, ale mám rád vlastne všetko, čo mi prináša tú energiu, tú radosť, alebo rôzne žánre sú to naozaj a to nie len tí velikáni, ale aj kopec mien, ktoré možno ani vy nepoznáte, a nepoznám zase veci, ktoré vy počúvate. Sú to takí malí muzikanti, ktorí ti robia radosť. Ale tá rocková hudba je pre mňa taká tá ako keby nosným pilierom. Áno, dobre si to povedal. Ktorú mám rád a ktorú si rád vypočujem stále. Ja som tiež mal také, že dlho som si nevedel nájsť kapelu. Som počúval totiž to Zeppelin, Plant, to bol môj učiteľ spevu, vlastne, od ktorého som sa učil, Coverdale a Mercury. A potom som si dlho nevedel nájsť žiadnu kapelu, až potom si našiel takú kapelku, že Hinder. No to nepoznám. Ani ja. To keď si vypočuješ a majú tak známe songy, podobne ako Michael and the Mechanics, tiež takisto, že nikto nevedel, že to je z Genesisu Radford, ale mal koľko albumov a koľko hitov tam bolo. Vieš, a takisto aj tento Hinder. Oni majú veľa hitov a je to úžasné. Tiež som si to našiel až po nejakých 20 rokoch. A viete, čo bude úžasné? Úžasné bude, keď Peťka troška dostaneme do takej diskomfortnej zóny v tejto chvíli, lebo to ty možno úplne nevieš. My sme si ťa tu takto akože nechali, nech sa pekne porozprávame, tak sa cítiš akože... Doteraz som sa cítil veľmi dobre, musíte povedať. Príjemne, normálne, ale nebude to také jednoduché, lebo každý jeden náš hosť musí ako keby prijať takú výzvu a ju splniť. Plus minus dobre, alebo menej dobre, alebo niekedy je to aj prúser. Uvidíme, ako sa to podarí tebe. Ja o tebe viem, že ty si človek, ktorý rozpráva plynule aj po maďarsky. Áno. A tak mi napadlo, že možno, že by našich aj juhoslovenských divákov a aj iných zaujímala taká tvoja, dajme tomu pesnička Dážď v maďarčine. Či to takto z brucha normálne teraz, že zoberieš gitaru a zahráš a zaspievaš, ale po maďarsky. Bez rozmýšľania. No skúsme. Je to veľmi zaujímavé a tešíme sa na to. Dobre. No tak Peťko, gitárku máš, mikrofón máš. Zjavila sa. Tu sa dejú zázraky na počkanie. Veľmi sa tešíme na to, ako to dáš. Takže po maďarsky. Ja nie veľmi. Po maďarsky pesnička dáš, no sama som zvedavá. Ale my po maďarsky nerozumieme, takže čokoľvek, hej, no potom už budeme iba čítať. Ako by sme nerozumeli, veď za posledných 1 milión rokov teraz máme najlepšie vzťahy s Maďarmi a ja som veľmi rád, pretože mám veľa kamarátov a máme veľa kamarátov maďarských. Vždy dobre, treba povedať, to len politika bola všelijaká. Tak pomôžeme teraz možno týmto nažívacím vzťahom. Alebo nie, alebo to úplne.
Uvidíme, ako to celé dopadne. Ja mám milión kamarátov, priateľov v Maďarsku, tak jak každý z nás. A ty ho stále vyrušíš, že on sa chce koncentrovať, chudáčik pred chvíľočkou. Že nenecháš. Dali jeden. Aby som sa to vykúpal, vieš. Šterbem ho, vieš, aby... Tak je to diskomfortná zóna. Akože bude to asi kockaté trochu, lebo však to asi nebude ani frázovať, ani nič to nebude asi robiť. A ešte kto vie, či mi napadnú tie správne slova. Teraz máš konečne čas, že to nikto ťa do toho nebude nútiť, môžeš to urobiť tak, ako to cítiš. Nie. Nikto ťa nenúti vôbec. Toto som ináč ja vymyslel, že by som si chcel zaspievať po maďarsky. Pesničku dáš, to bol vždy môj sen. Áno, tak ti plníme sny, no vidíš to. Dobre, tak to skúsme, hej? Most én vagyok, aki el akar menni. Tudom, hogy sok idő eltelt. Emlékszem. To sa nedá. Dobre, dáme refrén. Az eső is tudja, hogy nem elég, hogy megszárad a könnyed, és mink már nem vagyunk, a szerelem eltűnt. Bola tam ortuť? Som počul, že ortuť. Ale počúvaj, tá koncentrácia, keby si... Sa uvidíš potom. Fantastické. Lebo vieš, čo to bolo? To bolo, že ja som si musel premietať slovenský text, potom si ho preložiť, zaspievať ho a potom som zase nemal tú náväznosť, tak zase som si musel spomenúť, že ako ide slovenský text ďalej. A ešte, aby myšlienka bola zachovaná. No, ale počkaj, vôbec to nebolo zlé, ako ja po maďarsky neviem, ale normálne to malo to zmysel, aj to frázovanie sa bolo. Super spieva, vieš? Perfektne. Keď nespievaš somariny. Aha. Je to vysoko pravdepodobné, ale normálne si musím akože teraz pogratulovať, lebo toto... Dali ste mi, čo vám poviem. Ale dobre si to zvládol. Normálne, že podľa mňa tie slovensko-maďarské vzťahy budú na poriadku. Peťko, ďakujeme veľmi pekne. No a ja si myslím, že prichádza tá správna chvíľa na to, aby sme v tej dobrej nálade, ktorú máme, pokračovali, pretože neviem, či vieš, ale u nás sa dejú také, že rokoniny. A to znamená, že Pálko Drapák a potom aj náš host rozpráva nejaký vtip. Tak som zvedavá, čo prinesie rokonina. A doteraz to bolo také fajn. Za tónou lahodiacich uchu, ktoré vylučuje na gitare. Peťo Cmorík nám Pálko povie, aký vtip si pripravil pre tento týždeň. Do tejto pesničky som si pripravil taký vhodný vtip, aby som vám povedal asi tak, že vraj existoval niekedy taký muž, že keď prišiel k lekárovi a vyplazil jazyk, tak sestrička povedala Prečo, Pali, prečo? To je celé, chápeš? Dobre. To je, chápeš? A to je to čaro. A vieš čo, nemusíme to rozvádzať vlastne. No. Krásne, Pálko. Akože sestrička povedala, ja neviem, či som dosť dlho povedal malo tam byť dlhšie Aby sme to celé pochopili, lebo v podstate tá pointa tam opäť raz nebola, ale to nevadí, ale ja si myslím, že teda mohli by sme skúsiť aj nášho hostia, Peťa, že či ty vieš takto akože z rukáva nejaký taký ja vám poviem šťavnatý. Radšej príhodu vám poviem. Takú z muzikánskeho života, z môjho muzikánskeho života. Authentication. To bola veľmi pekná príhoda, keď som chodil do hudobnej školy, jak ma nútili. A učila ma moja mama, vieš, to bolo také, že proste budeš chodiť. Mamina bola učiteľka? Hej, doteraz učí. A ona ma učila aj prvý a druhý cyklus na klavír. Na to bol, raz som mal taký, že koncert kultúrny do Veľký Krtiš, prišiel, videl som sa klavíra, poklonil som sa, zatlieskal, sadol som si. A okno, vieš? Áno. Okno. Ale také okno, že ani som nevedel, že kam mám dať ruky, ani to nie, no nič. Tak som tak pozeral, a že dobre, zatvorím oči, ale že tak tá mechanická, motorická pamäť proste, že to príde, tak dávam ruky. Nič, akože normálne, že nič. Tak som tak chvíľku tak sedel a hovorím si, že fíha. Tak nič. Postavil som sa, poklonil som sa, odchádzam preč. Ani notu som nezahral, nič. A vzadu moja mama s tými notami takto stála. Pozerá na mňa, že no, bez chyby.
Podarilo, áno, presne, tak mala pravdu. No. Pekne to Peťko povedal, pekne to malo pointu, ale ja už ďalej nebudem akože do tejto rokoniny. A vieš čo, túto disciplínu my akože nemáme. Ty si oslobodená, hej? Áno, ja som oslobodená. Tu sa nedá totiž to už konkurovať, vieš, to už je, host samozrejme má právo, ale ja už by som si netrúfla Pálka nejakým spôsobom nahrádzať. Ale čo si trúfnem, je pozvať vás, milí televízni diváci, na nejaké super akcie, ktoré by ste určite mali navštíviť. Priprav sa na hudobný sviatok roka. Rock for People 2025 oslavuje svoje 30. výročie a prináša najväčší line-up v histórii festivalu. V Parku 360 Hradec Králové v Českej republike. Hlavné hviezdy festivalu Guns N' Roses, Linkin Park, Slipknot, Avenged Sevenfold, Sex Pistols featuring Frank Carter a mnoho ďalších. Celkovo sa predstaví viac ako 180 umelcov na 10 pódiách. Svetoznámy broadwayský komediálny muzikál Donaha s hviezdnym obsadením v divadle Janard v réžii Jána Ďurovčíka. Čo všetko sú muži ochotní urobiť pre lásku k synovi, žene, rodine, vám ukážu Ján Slezák, Patrik Vyskočil, Martin Hudec, Erik Žibek, Vratko Sirági, Mária Šumerová, Radka Kopriva, Natália Košová, Kristina Vrecková a Barbora Ďurovčíková za asistencie Zuzany Vačkovej a Lenky Rakar. Lístky si môžete zakúpiť v sieti predpredaj.sk a Ticketportál. Dnes nám to bolo veľmi príjemne s tebou, Peťko. Ja ti veľmi ďakujem, že si prijal pozvanie aj s tvojimi hudobníkmi, ktorých si ešte budeme môcť... Aj za tú úžasnú vložku. Jazykovú. Dobre. Lingvistické okienko sme tiež absolvovali, aj dokonca kopec zaujímavých vecí sme sa dozvedeli a myslím si, že taká adekvátna bodka za dnešným rokonom bude naživo pesnička v unpluggedovej verzii, ktorá sa volá Mám pocit. Ahojte. Ahojte, čaute. Že si bola krásna, ja deň, bola si sladká ako med, že si zmizla rýchlo, aj to viem. Mám zase ďalší blbý deň, keď ťa vidím na schodoch, prejdeš vedľa mňa, som asi tieň. A mám pocit, že na tebe záleží, ako budem ďalej žiť, v oblakoch lietať, či na zemi piť. Oh, yeah, yeah. Mám pocit, že máš v rukách osud môj, a keď chceš, pusti ho, len sa nezahrávaj s ním. Oh, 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 oh. Ja som z teba príliš stratený, počujem v hrudi kameň byť, idem dole do baru a dám si drink. Skúšam si to sám vysvetliť, ale viete, ale ty máš takú dobrú, preto mi stúpaš do hlavy. Oh, yeah. A mám pocit, že na tebe záleží, ako budem ďalej žiť, v oblakoch lietať, či na zemi piť. Oh, yeah, yeah. Mám pocit, že máš v rukách osud môj, tak keď chceš, pusti ho, len sa nezahrávaj s ním. Možno to prejde, tak zapálim si ďalšiu. Možno prejdeš okolo mňa v parku. Oh. Ja zakričím I belong to you. Mám pocit, že na tebe záleží.
Má pocit, že na tebe záleží. Má pocit, že na tebe záleží. Ako budem ďalej žiť, v oblakoch lietať, či na zemi piť. Má pocit, že máš v rukách osud môj. A keď chceš, pusti ho, len sa nezáleží.